Lantomín, zvykli sme si aj my dvaja spoločne počas Svetového pohára hovoriť najmä o Žigalinovi Hočevarovi, ktorého taktiež uvidíme v akcii. No ale tu je chlapík, ktorý v 22 rokoch zažíva životnú sezónu, v celkovom poradí Svetového pohára je 8. A tak žiadne prekvapenie, že ho vidíme vo finále, bol k víťazovi semifinále Krejčímu časovo najbližšie. Jeho prvé porovnanie s De La Sousom veľmi tesné, ale v červených číslach. No, veľmi sa mu darí aj tu v Ikorskom Mikuláši, pretože ráno išiel naozaj, jak si spomenal, išiel 90-66, takže bol veľmi, veľmi tesne za Krejčím. A potrebuje zopakovať svoju ránu jazdu. Vidíme zatiaľ veľmi takú uhladenú jazdu, maximálna koncentrácia v jeho tvári pri každom jednom prejazde a zatiaľ pre neho dôležité, že ide čisto. Za chvíľu sa nám naskočí ten ďalší medzičas, aj tento prejazd pod kameň bol rýchly. Tam sa mení voda, tam musí pretekár veľmi dobre pod tým kameňom zareagovať, kde sa mu spraví vodný vír. Niečo stráca na De La Sousa, ale stále je v kontakte na medailu. Posledné 3 bránky. Prvú Slovinec zvládol. Ani v tej druhej veľa času nestratil. Aj toto bude zrejme veľmi tesné s De La Sousom. 89-90 nakoniec. Slovinec o sekundu a 1/100 pomalší. A zároveň o 6/100 iba rýchlejší ako Lieber. Takže aj Tomins. Ten ho asi bude mrzieť, lebo to by bol lepší odlesk, ale myslím si, že medaila z kajakárskej kategórie do 23 rokov sa už veľmi ráta. De La Sous je jediný, ktorý neťukol. Krejčímu sa to v úvodzovkách taktiež nepodarilo. V semifinále teraz Čech potrebuje zopakovať výkon, ak sa chce s Francúzom pobiť o zlato. Medzi trojkou, štvorkou to veľmi natlačil pod ten kameň natesno, takže nechcel sa tam nechať vyplaviť. Tam sa tiež veľmi mení voda, takže nenechával to na náhodu, išiel tam čo najkratšiu možnú dráhu. Zatiaľ 34 sekundy náskoku, trošku zo širšia si vyšiel v tej poslednej protiprúdnej bránke číslo 10, aby mal lepší nájazd do 11 a do 12. Teraz séria dvoch protiprúdnych 13 a 14 po tom skoku. Pekne zachytená 13. Dôležité je, že po 13. chytil energiu prúdu a teraz veľmi tam hodil hlavu, vlastne nechcel tam ostať vysieť, nechcel tam zmetkovať, riskol to, že mu tá hlava dočiahne do tej brány. Zatiaľ to nenabieha ani ako kontrola, takže rozhodcovia to pravdepodobne na každú bránu nám prichádzajú do systému rozhodnutia od viacerých rozhodcov, čiže pokiaľ je tam zhoda tých rozhodcov na tom, že to bolo v poriadku, tak ani nenabieha review a kontrola zo strany videorozhodcov. Krejčí ide vynikajúco, zvládol poslednú bránku a tesné porovnanie s De La Sousom. Nakoniec 500 sekundy rozhodlo o tom, že Francúz je majstrom sveta do 23. Jeden Francúz to už má za sebou, no a ďalší na trati. A na to De La Sousa 23-ročný chlapík, ktorý má dnes poslednú šancu získať opäť zlato. Už sa mu to podarilo v roku 2019. Ešte ako juniorovi teraz možnosť pridať do tejto zbierky aj zlato z 23. Za mňa toto je jeden z absolútne najväčších favoritov a môj tip na víťazstvo, pretože je to pretekár, ktorý má úžasnú konzistentnosť výkonov v tejto sezóne. Jazdí v seniorskej reprezentácii, má za sebou 4 veľké preteky a 4 finále. Zatiaľ teda sa drží s Lieberom na tom prvom medzičase v kontakte. Tuto uvidíme, ak to rozhodcovia vyhodnotia. Trochu sa tam tyčka zachvela, ale mohla to byť voda. Dotyk vodou alebo výšplech, ktorý pretekár spraví vodou, sa nezarátava. Takže sledujú len kontakt lode alebo samotného pretekára, prípadne pádla. Tu sa trošku zasekol na tej 13, ale zvláda prejazd na 14. Takže bude nás zaujímať ďalší medzičas. Práve 14-15 nebol ideálny prejazd pre ňoho v prvej jazde, teraz sa to snažil trochu vylepšiť. De La Sousa už zvládol aj druhý medzičas, stále v červených číslach, ale je to veľmi, veľmi tesné. Rozhodujú detaily. Koľko síl si nechal francúzsky favorit do záverečnej časti, no veľmi dlho nebol v tej 20-ke. Toto bude zrejme veľmi tesné s Lieberom. De La Sousa je v cieli a nakoniec o sekundu rýchlejší. Veľký potlesk v Liptovskom Mikuláši.